Fábia, ktorú ste videli na trati, je to úplne bežná Fábia Praktik s motorom 1.8 Turbo 220 koní. Okay, čiže poprosíme v tejto chvíli je Miroslav Válek s číslo číslou 92 a Vlácik 116. Zbraha bližšej k vám je Ináci, zavolám tomu striadiviza Kubra a Miroslav Válek Opel Kadett. Pripraví sa za nimi ďalší jazdiec Adam Zlatol s číslou 108 číslo 59. Ešte raz poprosím Adam Vládla s číslom 108 a Láslo Čavo s číslom 59, aby sme pripravili na štart. Hneď za nimi sa môže pripraviť Martin Kováč a Jozef Svík. Martin Kováč číslo 70 a Jozef Svík číslo 15. Ešte raz teraz opakujem, v tejto chvíli uvidíme na trati s číslom 116 Cira Matíka a číslo 90 Miroslav Lálek. No a hneď za nimi sa pripraví Adam Pávo a Čaba Láslo. Po Adamovi Bázovi a Lásovi Čabovi to bude Martinková Kováč, ktorý je rezultatívny odetkvík.